3 cvičenia na natiahnutie slabín. Čo je dôležité vedieť predtým, ako začnete cvičiť, ak vás tam pícha a cítite dlhodobé problémy a bolesti v oblasti slabín, je dobre navštíviť fyzioterapeuta, najlepšie na Stopolčanoch, ale pokiaľ vás nič nebolí, chcete si to iba vystrečovať, tak toto video je pre vás úplne vhodné. Poďme rovno začať. Dáme nohy na šírku tak, aby sme cítili vnútornú stranu a začneme úplne ľahko len mierne pretlačať pánu smerom dopredu. Držíme, dýchame, plynulo, pomaly, nosom, pridáme upáženie rúk. S tým, že ramena sú úplne uvoľnené, ruky v lakťoch sú popečené. Následne mierne s nádychom zrotujeme hrudník do ľavej strany. Budete cítiť, ako sa ťah mení, vrátime naspäť. Držíme, dýchame a otočíme sa do pravej strany. Výborne, vrátime. Pozícia stála s tým, že ja teraz potrebujem sedieť nohy troška bližšie k sebe, aby som bol viac stabilný a ideme do tzv. Mierneho bočného výpadu. Budeme cítiť teraz pravú dolnú končatinu, ako sa nám pekne naťahuje. Nebudú to úplne len slabiny, ale bude to celá vnútorná strana dolnej končatiny. Držíme a dýchame. Ruky môžeme mať kľudne v bok. A my držíme v pozícii. Môžete cítiť pekne aj stehenný sval, ako si zamaká. Vrátime naspäť, vymeníme druhá strana. Vždy máme tie nohy tak, aby sme sa necítili stabilní. Nikdy nie je tak, že budeme potom dočahovať tú nohu, alebo že budeme cítiť, že sa položíme. Vrátime naspäť. Teraz spodné cvičenie. Jedna noha smeruje k stene, alebo teda doľava. Druhá noha je vytočená smerom k vám, to znamená, že dopredu. Natiahneme sa. Budeme cítiť ľavú stranu. Pánu sa snažíme tvárať. A môžete cítiť, že to koleno sa začne rotovať dovnútra. Snažíme sa ho ešte otvoriť. Teraz to budeme celé krásne strečovať až mýchať. To znamená, že robíme si protichodný pohyb pánova dopredu, koleno do strany. Držíme, dýchame. Môžeme pridať kľudne aj horné končatiny. A vrátime naspäť. Znova, pôvodná pozícia, vytočenie chodidla, natiahnutie, dávame si pozor, aby koleno nešlo si šipku. Váženie, ramena sú voľné, zopakujeme informáciu na druhú stranu, pánu točíme dopredu, ale koleno otvoríme do strany. Vznikne ťah, plynulo dýchame. Výborne. Verím, že si tieto cviky skúšate. Ešte raz zopakujem tú informáciu ako na začiatku. Cítite dlhodobú bolesť, pýchanie, môže to byť pálenie alebo nešpecifickú bolesť v oblasti slabín. Tieto cviky nie sú vhodné pre vás. Je to vhodné iba pre zdravé trieslá a slabiny, ktoré sa len potrebujú natiahnuť a uvoľniť. Dobre? Takže kľudne sa pýtajte v komentároch, ako sa vám darilo cvičiť, čo ste pri tom cítili a verím, že sa vám to páčilo. Zdieľajte, lajkujte a vidíme sa v ďalších videách.